Choď, pozbieraj, vysyp. Roboty poskladané zo známej stavebnice sa riadia jednoduchými príkazmi, no zostrojiť ich vôbec nie je jednoduché. V Košiciach si zmerali sily tí najlepší detskí konštruktéri zo strednej Európy. Skladaniu robotov obetovali títo mladí ľudia všetok svoj voľný čas, ich stroje sú však pripravené plniť jednoduché úlohy. Tu sú misie typu, že musí niečo posunúť, otlačiť, stlačiť, premiesniť niečo z jedného miesta na druhé. Dôležité je však aj to, ako rýchlo dokážu robota prestavať, či to, ako je naprogramovaný. Zároveň musia navzájom spolupracovať a svoju prácu vedieť odprezentovať. Popisujú svoj program dopodrobná, popisujú, že aké použili súčiastky. 2 svetelné senzory, ktorými sa navigujeme podľa čiar. Máme tu tlakový senzor, ktorý vlastne slúži, aby sme zistili, či tam je nejaká prekážka alebo nie je. Na prvý pohľad je to jednoduchá detská hra, no zostrojiť takéhoto robota trvá desiatky až stovky hodín. No a pre nás amatérov už je to potom jednoduché. Stačí stlačiť ten správny gombík. Tieto deti však majú tie najlepšie predpoklady, ako sa v budúcnosti uplatniť. Môžu z nich byť budúci programátori, môžu z nich byť ľudia, ktorí budú vyvíjať budúce roboty. Z Košíc, Dušan Tokarčík, televízia Markíza. Pápež František navštívil detskú nemocnicu. Dievča trpiace rakovinou mu krásne zaspievalo. Dojalo tým celé oddelenie. Viac na tvnoviny.sk.